Čo sa ti snívalo?
Milí snúbenci, vážené stadové zhromaždenie, dovolte, aby som vás v mene organizátorov tohto podujatia privítal na košariskách Chrámu Božom pri príležitosti 5. ročníka úspešného podujatia Kopanice v Kroji. Ďakujem za vašu hojnú účasť a prajem vám krásne folklórne popoludnie. Dovolte aj mne, aby som vás srdečne privítala na 5. ročníku nášho krojovaného festivalu Kopanice v Kroji. 5 rokov sa v porovnaní s inými aj regionálnymi alebo aj nadregionálnymi festivalmi môže zdať ako málo, ale ja musím povedať, že som nesmierne hrdá na to, čo sme za tých 5 rokov dokázali. V roku 2019 sme stáli ako zakladateľky občianskeho združenia dole ešte v sále, takto čakajúc na návštevníkov na prvom ročníku. Dúfali sme, že teda niekoho takéto podujatie bude zaujímať, že to bude mať zmysel. No a odtedy teda prešlo tých 5 ročníkov a keď sa pozriem, čo sme spolu dokázali. Ďakujem veľmi pekne. Kopanice v Kroji sú hlavne o ľuďoch. Na každom ročníku spolupracuje 70 až 80 dobrovoľníkov bez nároku na honorár. A mne nedá nepovedať, že každý pochádzame z iného kúta Kopaníc, každý chodíme do iného kostola, každý volíme iného politika a potýkame sa s inými životnými problémami, ale napriek tomu sa dokážeme spriateliť, spolupracovať a vytvoriť toto. Ja len dúfam, že to môže byť inšpirácia pre zvyšok Slovenska a nielen Slovenska. Ďakujem vám ešte raz, že ste prišli a pani farárka predáva vám slovo. Milé občianske združenie, Kopanice v Kroji, veľmi pán starosta, vznešený brat senior Mijovského seniorátu, milí bratia a sestry, priatelia, nadšenci krojov a tradícií. Zdá sa snáď, ako by možno len pred mesiacom, že sme sa tu takto zišli a uvedomujeme si dnes, že prešiel celý rok. Rok, v ktorom v živote každého jedného z nás sa mnoho toho udialo. Rok, počas ktorého organizátori usilovne premýšľali nad tým dnešným podujatím a podrobne ho plánovali. Z Božej milosti sa tu opäť na košariskách v našom milom evanjelickom chráme Božom stretávame, aby sme si po mnohých a mnohých rokoch sprítomnili to, ako to vyzeralo pri udalosti snáď najdôležitejšej v živote každého jedného človeka. Sobáš, svadba. Sľúbiť lásku a vernosť na celý život. Prichádzali naši predkovia pred Božiu tvár v jedinečnom, nádhernom a dlho pripravovanom oblečení. Dnes, vďaka Pánu Bohu, ich tu máme neúrekom. Sme zvedaví všetci a čakáme, čo dnes budeme vidieť a počuť. Dovolte mi, aby som v túto chvíľu bola trochu aj osobná. Chcem vás dnes pozvať, aby sme dnes na tomto mieste vyslovili vďaku Pánu Bohu za tých, ktorí nám odovzdali toto vzácne dedičstvo. Ktorí nám s láskou, ale s pokorou v srdci rozprávali, aké to bolo, keď boli mladí, ktorí s hrdosťou otvárali svoje
skrine, kasne, šuflíky aj truhlice a ukazovali nám vzácne poklady tradičného oblečenia. Pamätajme na to, že za to, aký sme a kým sme, vďačíme tým, ktorí boli pred nami. Ja osobne chcem v túto chvíľu vzdať vďaku Pánu Bohu za moju prababku, ktorú si už Pán Boh dávnejšie odvolal z časnosti do večnosti. Pretože má obrovský podiel na tom, že tu dnes stojím ako farárka, pretože smerovala od malička moje kroky do chrámu Božieho. A zároveň preto, že môžem mať aj na sebe oblečené to najkrajšie, čo mám. S láskou a radosťou aj ona otvárala svoje skrine, šuflíky, aj truhlice a dovolila mi obliekať sa do kroja. Snáď najväčšou poctou môže byť pre mňa to, že mi darovala svoj zásluhný prsteň, ktorý aj v túto chvíľu mám na sebe vyše 80 ročný. Častokrát, keď som sa ako malá obliekala do kroja, som počúvala od mojej babky priviazanie ručníka, keď tie sponky nechceli spolupracovať s mojou hlavou, že pre parádu sa trpí. Vidíme, že pre parádu dnes trpeli viacerí. A nám všetkým chcem v túto chvíľu položiť na srdce, aby sme si vážili to, čo nám bolo odovzdané a aby sme to vzácne dedičstvo aj my odovzdávali ďalej. A to nie len to viditeľné, čím sa dnes chceme v týchto nádherných krojoch popíšiť, ale aj to duchovné, ktoré nám v dnešnej dobe, mám taký pocit, veľmi chýba. Vzájomná úcta, rešpekt, ochota pomáhať, dôvera, porozumenie, dopriať si, nenávidieť, ale predovšetkým viera, s ktorou naši predkovia každodenne žijú. Nech je dnešný deň tu na Košariskách pre všetkých nás Pánu Bohu požehnaný. Ďakujem. No a prejdeme pomaly k prvému bodu programu a tým bude blok o hniavských a turovických krojoch. Prišli otcovášť z Mijavy a len tak málo k tomu povedať.
Oni vlastne sa sobášli na miere, pretože tu ešte na košariskách vtedy kostol nestál. A mali tú svadbu veľmi takú milú, pretože ľudia ich mali veľmi radi. Je o tom historický záznam, ktorý hovorí, že z Niavských Kopaníc, najmä teda z Polianky, prišli ľudia na Niavu v podstate odprevadiť potom od sobáša až po hranicu Kotára svojich milovaných pána farára a pani farára, pretože pán farár Štefánik, otec Milana Rastislava Štefánika, bol na Niave kaplánom. No a potom si ich na tej polceste prebrali domáci farníci z Košaríc a z Priepasného, ktorí s nimi prišli na Košaríska. Tak sme my teraz chceli zorganizovať takýto sprievod. A potom viac o manželoch Štefánikovcoch, ale aj o svadbách v rodine Štefánikovcov sa dozviete v múzeu na scenických prehliadkach. A teraz už je Niavský krojom. Takže máme tu vlastne dva varianty kroja z Niavy, aj ten variant kroja z Tvojej Ľudky. Začneme tými dvomi Niavskými. Môžete prosím vstúpiť. Takže máme tu dva varianty, ktoré sú diametrálne odlišné. Jeden pochádza z Niavských Kopaníc, jeden pochádza z Vesnika Niavy. A aký je tým rozdiel? Tí skoršie narodení vedia, že kedysi v Niave patrili aj okolité obce, ako sú Polianka, Diablonka, Stará Niava, Brestovec a tak ďalej, ktoré sa však v roku 1955, ak sa nemýlim, odpojili od Niavy a stali sa samostatnými obcami. A vlastne v týchto obciach, ale napríklad aj v obci Hrašné, sa nosil tento typ svadobného kroja. Je to typ svadobného kroja, je to typ svadobného kroja, ktorý je asi z tých našich regionálnych krojov najznámejší. Skladá sa pri neveste zo zeleného kúcla, žltej kasanice alebo bielej a bielých tyrangových vrchov. Ženich v tých starších dobách nosil sukenný kroj, takže takto máme ustrojený ženicha a nevestu, ako by boli z roku 1911. Ženík mohol mať ešte aj hlavne v zimnom období okolo pliec prehodenú halenu, a vy môžete trajne poslať tú halenu dopredu. Tak ešte mu potom vyskúšame, aby ste to videli. A vlastne neskôrších dobách tento sukenný kroj potom muži vymenili postupne za kroj s rajtkami a neskôr za kroj s oblekom a buď vyšívanou košeľou alebo viazankou. To sú kroje, ktoré si ukážeme aj pri iných obciach, takže tam ten vývoj vlastne pri mužských krojoch postupoval veľmi podobne. Nevesta, ak si dobre všimnete, má v ruke ručník. Ten ručník podľa písomných záznamov slúžil na to, že vlastne keď ženich a nevesta vychádzali z rodičovského domu smerom k sobášu a potom, keď sa vlastne vracali a zase vstupovali, tak sa držali za ten ručníček a malo to symbolizovať, aby sa im nepretrhlo šťastie. Ďalší ručník by ženich mohol mať ešte za kamizolom. Ono to potom v tých novších dobách nebolo až také rozšírené, ale teda uvidíte, tu máme to také úpravy, kde má ručník aj za kamizolom, ale ten ručník je tyranglový. A k tomu sa viaže taká zaujímavá zvyklosť, ktorá sa viaže k črčeniu. Vlastne za tá svadba, keď si trvala niekoľko dní. A v ten prvý deň, keď ešte nevesta mala takýto veniec na hlave a večeru potom z neho išli vypliesť, tak jej dali na hlavu práve ten tyranglový ručník, ktorý mal ženich pred tým zakamizolom. Je to možno prekvapivá informácia pre vás mnohých, pretože môžem prekvapovať, že tá nevesta už by mala potom nosiť len čepiec. Ale takéto sa nám zachovali historické záznamy z Mijavy, ale aj z iných oblastí. A potom na ďalšie dni, keď už tá svadba definitívne skončila, tak ju začepili do čepca. Keď sa mi otočíš, ukážem si, že tu máme žltú kasanicu. Vlastne tento kroj celý pochádza z jednej rodiny. Je to kompletný kroj, tak ako ho nosili ženy v tej rodine, ktoré si ho užívali.
Tá kasarnica je z takého zvláštneho materiálu, je taká veľmi jemná. Pravdepodobne ide už o kúpenskú látku, ktorú si kúpili, nie je to pravdepodobne už domáce miešané plátno, ktoré sa bežne používalo. A potom tá kasarnica na nej je zvláštne, ja sa skúsim odkryť, je tu jednoduchá forma, ktorá je čierna. Čo možno tiež môže byť pre vás veľmi prekvapivé, že prečo by mala nevesta čiernu výšivku. Ale táto kasarnica je taká. A pýtala som sa nedávno ešte žijú tety, ktoré sa vydávali, ktoré, až tu vidíte tú výšivku, je naozaj čierno biela. A pýtala som sa tety, na základe čoho si vyberala na svoju vašu kasarnicu a akú výšivku. A povedala mi, no jednoducho mi sa to tak ľúbilo. To bola pani, ktorá sa vydávala v 50. rokoch, takže mohla byť aj skladovná kasarnica s čiernou výšivkou, ako vidíte, šafránová žena. Okolo plátkov, môžu sa mi učiť naspäť, má nevesta skladovnú koulu, taký doplnok. No a potom má na hlave ten veniec. Čo sa týka úpravy hlav, či v Namiave, alebo na Brezovej, alebo v Krajinom, v našom regióne sa skôr používalo označenie veniec alebo venec ako parta, prípadne ani sa nepoužívalo označenie akoby toho celku, ale v písomnostiach napríklad ľudia väčšinou akoby vyratúvajú. Tu je veniec, tu je parta, vlastne parta je tá čelenka, tá strieberská stužka, ako je napísané, potom rozmarín a potom studni. Keď sa mi zase otočí, tak vlastne tu sú tie studni a potom prípadne ešte ozdoby, potom hviezdičky v rozmaríni. Takže takto to bývalo u nás. Ženy, ako vidíte, takto máme teraz oblečenú aj tú halenu. Máme fotografie z roku 1910-1911, kde je ženy takto oblečený. V tej halene perkom a pliknuté na kamizole, prípadne môže mať ešte za kamizolom tyraninový ručník. A potom klobúk, kde má na pravej strane pliknuté rozmarínové perko. Ženy si, nezachovala sa nám taká informácia z tých dávnejších čias, že by nosili ženici kohutie pierka, kosierky. Už nosili takéto rozmarinové pierko za klobúkom a na pravej strane. Takže to máme Miajské kopanice. Prejdeme na Miava meso. Toto je kroj. Pri ženichovi ťažko povedať názvať kroj. To už je skôr oddiel moderný. Ale toto je dvojica, ktorá je presne takto ustrojená podľa fotografie z rodinnej zbierky pani Zemanovej. A bože, pani Boženky Zemanovej. A vlastne takto mala jej mama ustrojenú hlavu a potom vlastne aj zvyšok kroja. A táto, tento krížny ručník, ktorý má nevesta, pochádza z tých rodinnej zbierky priamo. A ženík už mal teda motýlik a už bol modernejší a mal takýto kapesníček len vôbecku a teda perko z rôznych voskových a iných podmôr. Tento kroj teda nosili hlavne ženy, respektíve nevesty z remeselníckých rodín a priamo z mesta Mijavy, z centra, teda nie z Kopanic. A to tak, keď môžem ešte čo ten kroj sa skladá o sú to také akoby v dnešnom ponímaní šaty. Odborne sa tomu zvykne nazývať lajný spojený do stupňov, takže vidíte sa ako brokátového materiálu. No a na nich má rukávce s paličkou ramčíkov a potom má ešte prehodené cez to horizontálny krížny ručník. Je to nádherne vyšívaný kúsok s dlhou paličkou ramčíkov, keď sa pôjdu medzi vás prejsť, tak všimnete tú krásnu, delikátnu výšivku. Je to určite krása, takže to si určite všimnite. No a má, keď sa môžeš naspäť, znova tyraninové pertochy, spodnú a vrchnú. Máme jeden, aby nepresvítalo. Vrbovčani majú inak, takže oni vám to potvrdia. Ale v podstate Mijava, Brezová aj Krajina majú rovnaké to, že majú obidve tyraninové pertochy. Takže toto je v podstate mestský kroj, ustrojený podľa konkrétnej fotografie. Tú fotografiu nájdete aj vytlačenú potom na ihrisku a môžete si pozrieť, čo sa nám to podarí. A to je teda svadobný pás mestský. No a potom tu máme tú lúku. Turovúcky kroj, čo sa týka nevesty, veľmi podobný tomu z Mijavských kopaníc. Takmer identický. A keď sa mi otočí znova, tuto máme žltú šafránovú kasenicu. Tu je zase iná, tu je farebná výšivka, ale takisto s čiernou. A
stanicu. Nie každá si to mohla dovoliť. Tá pani, ktorú už som spomínala, ktorá vypadá zo starej Viadre, vydala sa v 50. rokoch, nemala žltú kasanicu, mala bielu. Povedala, jednoducho my sme nemali, ja som mala bielu. A mala ju vyšívanú s modro-oranžovou vyšívkou a povedala, že takú som si dala, pretože sa mi páčilo. Prúcel tady z zelený, na ňu perko. Rukávce zvyklo byť s peknou širokou parížovanou čipkou a potom bývajú zelené vyšivky alebo vyšivky s kovovou niťou na tých rukávcoch. A za, samozrejme zase cez ruky majú prehodenú svadobnú kolu a potom. A teda bolo to pekne. Ten úzky kraňatovej ruke, tu konkrétne máme variant, ktorý je z takého, povedzme, stredne mávom drevo, sukna, oproti tým, čo máme všetko z brezovej napríklad, alebo z iných kopaníc. A tu môžete vidieť, že takto nosili ten tyrakový ručník za kamizolou, keď ho mali potom zapnutý. Možno nedobudeme, ale predstavte si, že by bolo. A tu potom máme okolo pliec iný typ haleny, respektive tomuto sa hovorilo v nareči kabát na tvojej ruky alebo aj na miestnych kopaniciach. Tak tady som niekaždý mal alebo ten neskôr takúto halenu, ako sme videli tu, tak mohol sa nosiť aj takýto kabát. A zase takto búkom to rozmarinové perko. No a teda na tvojej ruke sa nosil aj ten bielý barek, tak ako sme videli miestne kopanice, čiže biele sukrené nohavice, takisto sa nosil na tvojej ruke aj tento typ kroja. Zatiaľ z doterajších výskumov nevyplýva, že by to bolo nejako veľmi geograficky odlišené, takže nevieme úplne posúdiť, že na základe čoho niekto nosil takéto modré a niekto nosil tie biele. A tu už máme, že som ešte potom všimnul, že je tu košeľa v podstate na gombičky, takže to bol taký tiež ďalší vývojový prvok, že predtým mali, keď môžem ešte toho miasia, tak tu máme šnúrkovú košeľu a môžete si všimnúť ten rozdiel, tam ešte líme si trošku ostáva, ale v podstate toto je ďalšie vývojové štádium na toho košeľa na gombičky. Pôvodne najstaršie, čo poznáme sa na toho. Takže, ďakujem vám, môžete sa ísť prejsť.
Spomenula som Košariská a Priepasné, pretože Košariská a Priepasné patria v podstate tu pod jednu farnosť a potom ale časné Priepasného historicky patrila v Brezovej, takže tu je to také pomiešané, ale tie kroje v podstate sa tu nosili veľmi podobne. Tak začneme možno i úplne najstaršie. Aj veľmi prosím. Toto je kroj, ktorý pochádza priamo teda z Brezovej. Máme tu, povedali by sme možno dnešno pre mňa čisticatý kucel, a pani Jeličková by ma opravila, že to je kabát. Takže po brezovský kabáty. Nevesta má teda takýto typ toho životíka a takisto v podstate všetko podobné, ako sme videli na Mijave. Takže nám poviem skôr o tých rozdieloch, aby sme sa nezdržovali tým, čo je rovnaké. Takže rozdiel. Častokrát, čo uvidíte pri Brezovej, Priepasnom alebo Košariskách je, že tu na golieri alebo obojku rukávcov je našitá nejaká, povedzme, zlatá alebo strieborná stužka, prípadne je tu hustá, zlatá, vyšívka, taká širšia. To je to, čo to videl na tých fotografiách. A viaže sa to aj po starším kolegom. Ďalej máme bielú kasanicu, už sa nemohol upraviť. A táto kasanica, tu sme vybrali špeciálne k tomuto kroju. Môžete sa pozrieť, že tá má tú výšivku dokonca červená. Červená, zladili sme to v tom životiku, v tom kabátiku, aby to pekne ladilo. Dnes nemáme písomné záznamy o tom, ktoré hovorili, že vyslovene bola taká alebo taká tá výšivka. Takže teraz sme to zladili a niekedy objavíme v budúcnosti, tak vám to určite a jediný taký rozdiel, čo sa týka tej kasanice ešte oproti Mijave je, že na Brezovej, či alebo Košariskách alebo Priepasnom nemáme zmienku o tom zatiaľ, že by bola žltá kasanica. Čiže historicky sa tu nosili biele a ak niekedy bola žltá kasanica, tak to bola tak dávno, že zatiaľ sa nám nepodarilo objaviť také záznamy, ktoré by nám to dovládali. Ale vidíte teda, ako je spíhaný ten život vzadu. A takisto vidíte aj, ako je spravená ozdoba na tom venci, takže snažili sme sa takú relatívne jednoduchú k tomuto kroju, lebo to sa tak patrí a je to ozdoba čiastočne inšpirovaná jednou už existujúcou parkou alebo vencom, čím tak nazveme. Takže takto sme to porobili a zvyšok, môže sa otočiť pokon, že tu máme máme v podstate strieborné a zlaté stužky. Snažili sme sa to v tom kroju doľadiť tak, aby to bolo relatívne jednoduché, ale zároveň nosné a prináležalo to je do tej dôstojnosti tohto starého typu kroja. Tento kroj sa bežne nosieval ešte na konci 19. storočia, takže pred vyše 120 rokmi. Potom ho začali nahrádzať iné varianty a až sa teda postupne prestal nosiť a udržal sa len v starých brezovských rodinách, kde si ho teda považovali a teda aj preto máme v brezovskej rodiny a je to rodinné dedičstvo túto našej rodiny. A potom vlastne máme, ešte by som chcela poukázať na jednu vec, ktorou sú tie fertochy. Tu sme v tomto kroju dali rozšehlené, nenasypované a z toho dôvodu, že na najstaršej fotografii z Brezovej, ktorá sa zachovala, ktorá je z poslednej tretiny 19. storočia, majú všetky ženy nenasypané fertochy. Ale chcem len upozorniť, že potom už začiatkom 20. storočia, v 20. rokoch a vlastne začiatkom už vidíme na fotografiách aj naskladané fertochy. Takže keby ste videli tak aj tak, tak je to len, môže to byť vývoj, alebo môže to byť takisto na vkuse, pretože takisto toto sme sa rozprávali s tou paňou zo starej Mijavy, ktorá sa ešte vydávala v kroji a pýtali sme sa jedva, ako sa nosili tie fertochy. Boli rozžehlené, neboli rozžehlené. Povedala, a to si ako vedelo spraviť. Že to nebolo nejaké pravidlo, ktoré by sa geograficky viazalo na tú lokalitu, že všetci sme to tak nosili, ale ona už to tak vtedy povedala, ale chcem podotknúť, boli to už 50. roky, že kto ako vedel a kto ako chcel. Takže toto máme nevestu v starom brezovskom kroji. Potom tu máme ženicha, ten má znovu oblečený variant sukenného kroja a vidíte, že tu je tmavší, ako sme videli napríklad v Turulu a takisto má na kamizole vypnuté perko a mohol mať
dávno na svadbe a jediná súčiastka, ktorá je nová, je ten venec. Ten sme robili ako repliku pradávne majiteľstva, poprosím, máme to aj majiteľku tohto kroja, takže Ivanka Marková. Prosím, poď nám povedať niečo o tomto kroji, ktorý pochádza z vašej prezidentie. Ďakujem. Takže v tomto kroji sa vydávala na dlhom vršku babka mojich detí. Nie stará mama, ale prababka. A tuto je to taký zvyk, že starí rodičia sú starí rodičia a prastarí sú babka, detko. Takže v tomto kroji bola babka ustrojená v roku 1950 a keďže ona kedysi paličkovala ako mladá žena a mladé dievča, tak ona si chcela teda podľa seba urobiť čipky čo najšiššie, najpeknejšie. A keďže v tej rodine, to je vlastne rodina mojich svokrovcov, tak oni boli takí, že oni sú niečo, oni majú, oni chcú ukázať a oni chcú mať čo najpeknejšie a ona aj bola veľká páranica, naša matka, tak musela mať najkrajšie, najbačšie plechy. Takže tu si môžete všimnúť, teda je posledná prezident dole, že posledný plech je naozaj najbačší, krásne srdiečka, je to naozaj veľmi bohaté ustrojenie. Tu by som rada povedala aj v tej zlatej stužke niečo okolo krku. Na brezovej brezovských kopanicách sa nosievala zlatá výšivka. No neskôr bol problém so zlatými niťami a poviem to, bol našom cverný, hlavne po vojne už bol nedostatkový tovar, tak ženy to začali nahrádzať takýmito zlatými stužkami. Dnes je problém už aj nezlada. Toto je práve originál zlatá stuha, ktorý sa naša babka vydávala. Takisto čipky musela mať najkrátnejšie. Čo by som ešte takú zvláštnosť povedala v spodnej fertove, že kroj sa síce šila novodobí, ale aj vrchnú fertovu. Ale spodnú fertovu odhalíme, možno sa to nemalo, mala naša prababka veľmi starú. To mala dedictvo ešte asi po svojej starej mame, alebo mame neviem, to už som sa nedozvedela, ale tu môžete si všimnúť, že je vsunutá mreška a dokonca bežovej farby. Či to bolo kvôli tomu, aby to bolo niečo zvláštne, nevieme, ale podľa čipiek môžem datovať podľa tej kvality, že naozaj tá fertuka má minimálne skonokova viacej. Veľmi efektne to vyzerá, keď teda presvítá tá žltá mreška, bežová, cez tú fertuku, ono keď sa tá sluha bola naprostej, tak nebolo tak vidno, ale občas to tak presvítalo, naozaj to je krásny efekt na tom. Polka svadobná, tiež keď som na ňu pozerala a ešte študovala, tak je to svadobná pola, ale zároveň je tiež veľmi starého datovania podľa čipiek a podľa toho, ako je spravená, tak pôvodne to bola šatka dole konci, ktorú nosívali ženy práve k tomu špicatému kabátiku. To bola tiež veľmi stará archaická obdoba brezovského kroja. A som teda veľmi rada, že takto mohla byť tu aj Hanka ustrojená, ako tá naša babka v kopanicách. A vlastne ženich takisto je ustrojený presne podľa tej fotografie, ako sa detko ženil. A takisto si možno všimnú ten ručník zasakom. To už bola taká novšia úprava, lebo babka si potrebala aj na tie tradície, aby bolo všetko tak, ako nami. Fertuka vrhná je takisto nenaskladaná. Hoď sa už tej dobe skladali v 50. rokoch a ona povedala, ja nie som žiadna nijavka. Ja som z toho vršku, ja chcem byť ponašku. To je asi všetko. Ja vám chcem ukázať fotografiu, kde je tá hrdeniec a tá úprava hlavy pôvodná, tá, ktorá pôvodne bola aj k tomuto kroju. Fotografiu tohto kroju a svadobného páru, teda z Ivankyny rodiny, historickú nájdete na ihrisku, toto je iný svadobný pár, ale tá úprava hlavy je robená tá, ktorú vlastne vtedy mala tá štátej rodiny. A tu sme sa snažili si ju čo najviacej sa k nej približiť. A keď sa otočíš, tak vám chcem ukázať len tie nádherné, ktoré bohato vyšívané stuhy, ktoré teda by mali byť ešte viacej vyšívané. Tuto ako vidíte ten obrazec, to oko, tak takýchto úok by tu mali na každom konci. Len je to veľmi naozaj drahé a je tiež
vyšívaných, tam boli vlastne ešte pod nimi jedna vrstva, o to bola ešte drahšia, možno povedať, že je to aj väčšie, to je veľmi povídavé, takže tento kroj je ozaj skvostný. No a potom nevesta, keď si potom všimnete, má poprištívané na toto rozmarinko základe takéto kamienky, sú tu brošne, to je takisto podľa tej fotografie, ktorú vidíte na ihrisku. A potom má tu ešte taký venč, ale to si nechám ešte na tej paste, lebo nás to ukážeme ešte raz. No a takisto si potom všimnite, že ten venček tu má pripnutý aj ženík a v tom venčeku má pripnutý prstienok. A o tom si povieme ešte raz aj pri tom pripasánskom kroji. A tu máme potom košelu, táto košela a tento vzor bol nosený teda ženíkom tej nevesty z Ivany Prírody. Takže bohužiaľ tá košela nebola by zlečená, je príliš maličká, ale chcel sme vám ukázať, že mal teda túto košelu. Čiže to máme a zase je tu ten ručníček, čo som už spomínal aj pri Miavskom, že za ten ručník sa teda vodili ženík s nevestou, aby sa im netrpelo šťastie. Vidíme ho aj na tej fotografii toho svadobného páru z Ivaninej rodiny. Takže takto boli ustrojení. A potom si teda ukážeme tej vlastné. Takže toto je kroj, ktorý pochádza z tej vlastného. Ochotne nám ho na túto prednášku poskytla pani Alberta Krásna, ktorú určite mnohí poznáte. A teda tento kroj je zelenej farby, ale chcem vám podotknúť, že v priepasne, ako aj košeliskách, sa nosili aj modré púcle, tak ako aj na Brezovej sa nosili potom modré púcle. Hovorilo sa aj v košeliškách, v priepasnáckej starej kronike je povedané, že to boli púcle belase. Belase znamená modré. A k ní znova biela kasanica, teda nemáme zatiaľ zmienky, že by sa tam nosila žltá, ale nie je vylúčené, že oblastiach, ktoré boli bližšie možno k poliadke, že už to bolo nás aj vyjali, že sa to mohlo trošku aj miešať. Máme tu znova tú skladovú kovu, ktorá má aj vyšivku kovovou niťou, takú veľmi jednoduchú. No a chcem vám teda povedať niečo viac o tých venčekoch. Čiže venček vidíme tu u ženíka na ručníku, znovu je tu ten prstienok vypnutý a keď sa mi otočíš, tak ho vidíme aj na neveste. Je tu trošku tak menej vidno a sú na to pripevnené rôzne odtoky. Takže toto je zmienka z tej košarišťansko-priepasnáckej kroniky, kde sa píše, že tieto večerky pripravovali sa v podstate deň pred svadbou a následne jeden mal nevesta, jeden mal ženík. Ženík mal v tom večerku nejak zapletený prstienok a nevesta mala peniaz. Ale keď pozorujeme tú fotografiu, ktorú vidíte na ihrisku, ako som spomínala, ktorá je zozadu, tak ona tam nemá peniaz, ale má tam brošňu a potom ešte okolo toho nejaké ozdôbky, takže sme to spravili tak. V minulosti tam možno nejakým spôsobom vedeli pripraviť aj ten peniaz, ale teraz sme to spravili na základe tam tej fotografii. Takže to bol taký venček a mal to vlastne symbolizovať kontinuitu manželstva, že sa nepretrhnú a že ostanú na veky spolu, tak jeden mal venček a druhý mal veľký venček. A okrem teda toho ručníka, tuto bolo ešte perko a mohol mať ten ženík, ešte kapesník, ako by taký modernejší v saku. Nevesta mala perko a ešte vám chcel povedať o umiestnení toho perka. Na niektorých fotografiách vidíme, že to perko bolo takto v strede pripnuté, na niektorých fotografiách je na vrchu toho púcla, takže bolo to takisto dôležité. Takže toto máme a takisto vám chcem teda o toho tej párty, tak veľmi som zaujímavá. Tu nám pani Krásna láskavo zapožičala pôvodný veniec aj s partami z priepasného. Keď sa poprosím, že by si naklonila, tak ženík ho potom poniesie, aby ste sa mohli pozrieť aj v kuličke. Takže to je pôvodný veniec, pôvodné čelenky party. To môžete vidieť, že ako sú robené, tu je ešte jedna taká široká. A vlastne podľa tohto celku som robila to, čo má tá nevesta dnes na hlave. Čiže vidíte tam potom tú čelenku a uvidíte tam ten veniec. Tento už je veľmi starý, veľmi krehký, nedá sa nasádzať, takže som vyrobila takúto, povedzme, repliku, interpretáciu toho venca. No a môžete si ho pozrieť ako aj na neveste a potom túto v košičku. Takže to by sme mali kroje z priepasného košary z Brezovej a nech sa páči, môžete sa aj sprejsť pomedzi divákov.
Zaujímavosť, ktorú by som chcela poukázať, je tá úprava hlavy.
má to tvár také ako výchorovky, je to možno trošku zvláštne, ale vychádza to naozaj z tej fotografie, sa na mňa sa ešte aj viac priblížiť a predpokladám, že teda bol to asi bejček, ktorý bol možno kúpený v obchode a takto doladený do tej úpravy hlavy, aby jednoducho boli moderní, aby sa zase niečo odlíšili, tak to spravili na to. Takže vám chceli len ukázať, nebolo to úplne bežné, bežnejšie sa vyskytovali takéto úpravy hlavy, ako mám ja, takéto pasmické vence, či z voskových tyčiniek, alebo kvietkové, ako ste videli napríklad zmiavy, ale toto je taká raritná, možno úprava hlavy, aby ste videli aj takúto zaujímavosť. No a nevesta má v ruke kyticu, to je takisto niečo, čo sa vyskytovalo u nás v krajinách, a takisto podkylala, ktorá kedy si Ukrajina upatrila. No a takéto kytice, takisto tá kytica je robená presne podľa na fotografii, nosili nevesty od takých konca 30. rokov až po 50. roky. Predtým nosili aj svadobné polia, to si ukážeme potom neskôr. Takže toto je vlastne svadobný kroj a takisto možno tie biele pačušky, takisto biele pačušky boli k týmto bielým krojom často nosené. Nie už s čižmami, ale s takýmito kremienkovými topánočkami alebo potopánkami na podpätku. To bolo už v tých dobách bežné opäť vojnového obdobia, že takto chodili krajinárske nevesty, ale vyskytovalo sa to aj v iných častiach regiónov, lebo to jednoducho bola voda, bolo to podobné. Takže to máme bielý krok nevestu a ženík pri tomto type kroja máme ten rajtkový. Spomínala som vám, že keď tento vývoj môžeme sledovať aj v kniacích kopaniciach, aj na brezovských kopaniciach a nájdeme ho v krajinu. Čiže rajtky bola móda, ktorá prišla vďaka vojne, je to v podstate prebraté z armádneho prostredia, takže takéto rajky sa nosili k čižmám a k ním potom rôzne typy sa, takže tu sme dali také tiež trošku staršie sako, to je to možné. A klobu už máme iného tvaru, ako sme videli suchý krok. Dúfam, že odpustí pán Boh, tak len pre ukážku dáme si takto, aby ste videli, že aj takýto klobúk sa nosil. A znova rozmarieno perko na pravej strane a vidíte ten tvar. A potom krajka už sa nosila vyšívaná košera. Vyšívaná košera sa bežne suchým krojom až tak nenosila, pretože vtedy ešte, keď sa bežne nosili suchým krojom, tak ešte sa bežne nenosili vyšívané košere. To ako by bola až móda, ktorá prišla neskôr. A takže keď už muži začali nosiť krajky a začali nosiť týpať obleky, tak vtedy vlastne prišla aj móda vyšívaných košer, preto si ich dávali. Ale nájdete takisto set na fotografie, kde si možno národne cítiaci dali takú vyšenú plánu košeru aj k tomu súkrenému krojom, ale je to skôr v menšine a teda tá vyšená košňa patrí skôr k takému zhodenu. Takže to máme vlastne bielý kroj. Teraz si ukážeme tento zelený kroj a Ivo, povedz nám niečo. Dobrý deň. Ja by som vám chcel predstaviť tento pár z krajinských Kopaníc. Je inšpirovaný podľa fotografie mojich starých rodičov z roku 1941. Takto sa spolu odobrali spolu do kráľovského kostola. Ako vidíme, nevestný kroj, ten sa nepodarilo bohužiaľ zachovať, ale Lucel má svoj originál, tak ako je na tejto fotografii, takže to je originál svadobný Lucel. Parta je jednoduchá, veľmi jednoduchá, biela, veniec k tomu honosný doplnený, takže ten utvoril korunu nevesty. Krajka na obojku je tiež veľmi široká, pekná, takže to znamenalo bohatosť nevesty. Fertuchy, jedna fertucha predná, tá je z vyšívaného dymu, spodná tá už je jednoduchá, není ani ukončená krajkou, ani žiadny zdobený, je to len organza. Ako môžeme vidieť, kasanice v krajine sa nenosili žlté, tie sú len biele, aspoň nemáme také poznatky, že by vôbec žlté kasanice na krajinských kopaniciach sa nosili. Keď sa pozrieme na ženicha, to je originál, teda svadobný kroj z roku 1941, skladal sa z nohavica, krátkodný nevesta, už vtedy sa kroj vôbec nenosil, muži nosili obleky, bol doplnený bielou kravatou a košelou. A ja len ešte podotknem, lebo si vieme veľmi pekne ukázať, videli ste to aj na miastských krojoch, že ten veniec je pomerne objemný.
neboli, povedzme, takéto až objemné, alebo také, ako ste videli na tých nejavských kopaniciach. To bolo rôzne. Kto a kde si vedel požičať, či mala vlast, či mala požičanú, ako si mohla dovoliť, tak podľa toho bolo iné do toho nevstupovalo. No a ja ešte podotknem Ivovi, my si to šetríme, ale žltá kasnica sa na krajinských kopaniciach nosila. Ale to je záznam, ktorý pochádza z konca 19. storočia, konkrétne z roku 1894, ktorý máme, je písaný krajinárkou, ktorá teda píše, že ak mala žena zelený kúcel, tak mala šafránovú kasaničku. Ale k tomu kroju, zároveň vtedy svadobnému, sa nosila úplne iná úprava hlavy, než čokoľvek, čo ste tu mali dnes vidieť. Máme jej presný opis, na základe ďalšieho výskumu aj z okolitých obcí, tuším a viem asi aj ako vyzerala, ale potrebujem ešte doložiť k tomu ďalšie výskumy ideálne, ak by sa pošťastilo nájsť fotografiu, aby sme mohli presne úpravu hlavy vystavať. Tak možno v niektorom z nasledujúcich ročníkov vám predstavím aj túto úpravu, ale chcem teda povedať, že veľmi, veľmi dávno sa žlté kasanice nosili na krajinárskych kopaniciach. Z nejakého dôvodu sa potom od začiatku minulého storočia nosiť prestali. Čítala som raz článok, že za monarchie ešte existoval tu v okolí zákaz pestovania alebo vôbec akéhokoľvek obchodu so šafranom. Chcem sa pozrieť týmto smerom, že či možno z toho dôvodu, z nejakého dôvodu to na krajine možno zobrali vážnejšie ako na Mliave. To vám potom ešte v ďalších ročníkoch predstavíme, ale teda od medzivojnového obdobia sa nemáme zmienku o tom, že by sa nosila žltá kasanica a boli biele aj k zelenému prúsku. Dobre. Takže tu máme zelený kraj a ešte, aby som nezabudla, tak máme tu kožuch, ktorý som vám chcela ukázať a kde sme sa predstavili aj úpravu nevesty v zimnom období. Samozrejme, nevesty v zimnom období nenosili tak toho ledu, ktorú by vrzli, ale mali to, čo možno väčšina z vás pozná. Čierny kabátik, máte si možnosť pozrieť, máme na krásne vystavené v sále, dole do povedzme burene, alebo nosili kožuchy, ak to prosím, že by si neasistoval, tak nosili na Mliavských, Brezovských, aj krajinárskych kopaniciach, máme zmienku, že sa nosil takýto modrý kožuch. Skúsime to dnes aj odnosť. Dúfam, že nepokrčíme o tej ukázce, skúsme to. Takže nosil sa takýto kožuch. To je ale tým skôr starší úprava pokroja, čiže bol ten kožuch, neskôr sa nosili skôr kacabaje v medzivojnovom období, takže toto by bolo také z toho roku 1910, prvá svetová vojna prípadne tí, ktorí si ten meč pošanovali a nosili ho, takže je to takýto krásny, veľmi bohatý, bohato vyšívaný kožuch s striebornými plechmi. Tu na druhej strane by mohli byť budovníky alebo rôzna úprava. Ja viem, že myslím, že som videla, že Porčania tu majú jeden, že možno vám ukážu, ešte trošku iný. Takže toto bolo bežné a ešte podobne, že s týmto kožuchom sa tieto konce nosili aj spustené dole, lebo určite si viete niektorí všimnúť na rôzne starých fotografiách, že nosili sa metriky v cintežku. Aj takto vypnuté tie rohy v podstate a vypnuté o chrbát, ale nevesty, vyslovene je písomná zmienka, že nosili ten metrik takto spustený. Takže to máme ešte aj kožuch, no a ešte poviem niečo, teda svojmu kroju. Môžete ho prezrieť? Áno, je to Borko. A poviem vám ešte niečo k svojmu kroju, to je taká tiež zaujímavosť, môžete si tu všimnúť zvláštny spôsob zapínania, sú to také kriešky s farebným očkom. To bolo zapínanie typické pre krajinárske kopanice od medzivojnového obdobia a povojnovom období hlavne. Tento kroj je v podstate vystávaný podľa kroja z fotografie z 50. rokov, takže vidíte, že dokonca tá modrá je veľmi tmavá, tak si môžete všimnúť, ale aj na tej fotografii tá modrá je veľmi tmavá, takže aj takéto tmavomodré v podstate zamatové púcle sa mohli nosiť. Keď mala ten púcel modrý, tak sa nosila biela stuha. To je rovnako ako je na Brezovských kopaniciach, keď mala zelený, nosila sa zelená stuha. Podľa toho,
ako viete aj na fotografiách z krajnej ruči, či má nevesta modrý prúcel alebo zelený, aj keď je tá fotografia čierno-bielá. Takže a znova mám bielú kasaricu a mám naše rodinné pertochyby, čiže aj toto je takisto veľmi stará spodná pertocha. Takže máme takúto a potom vrchná klasicky tyrangová. A niektoré nevesty si čipku na pertoche mohli ladiť aj v čipke na rukávcoch, ale nebolo to takisto nejaké pravidlo. A potom, samozrejme, máme tu kyticu, ale mohli by sme mať aj tu máme sladovú polku, tak poprosím, že by som rozvinul. Takže máme tu sladovú polku, ktorá takisto buď tie nevesty mali sladovú polku, alebo mali kyticu, alebo v tomto prípade na tú fotografiách nie je ani sladovná pola, ani kytica vidno, takže mohli byť aj bez nej, čo potom tým nesladovú období. A keďže krajne bolo preslavené čipkárkami, tak tie sladovné poly mali širokánske čipky, vidíte tu, a ešte tu máme takú krásnu brešku. Takže takéto sladovné poly sa nosili či na Miami, na krajinských topanicách, na Brezovej, a teda na krajinu nachádzame často krásne exempláre, kde tie čipky sú krásne spravené, takže to je krásna delikátna lyžúra, biela. Takže to stojí krajine. Aby sme túto poctivú panu a poctivého mládenca k svätému oltáru vyprovodili. A podľa tradície a zvyku našich starých otcov a starých mám, započníme toto svadebné veselie tak, jak oni nás to naučili,
a tak, jak sa to donedávna na vrbovčanských svadbách spívalo. A tak, či vám zaspívame prvý verš piesničky s prosbou o Boží požehnání, nielen pro deň svadebný, ale aj pro deň, pro celý život tých dvoch, ktorých k sobášu vystrajali, a začneme s Bohemiánci začíti. Dedina a toľko svadobných krojov alebo variant svojím spôsobom. Áno, kroj, ktorý vám chceme predstaviť, je teda typický pre obec Vrbovce a Chvojnicu a vrbovčanské a chvojnické kopanice, pretože Chvojnica do 50. rokov bola súčasťou obce Vrboviec, až potom sa osamostatnila, takže ten kroj bol a zostal bez akýchkoľvek rozdielov ten istý a spoločný. Takže máme tu nevestu a máme ženicha, poďte ženicha. Takže doteraz sme videli časť Mijavskú a keďže, čo sa týka Mijavova Vrbovcami, vždy trošku bolo také malé hašterenie, tak Vrbovčanky chceli byť trošku vždy iné ako Mijavky. A tak je to vidieť aj na kroji, hoci časti sa vám zdajú podobné a také isté. Takže môžeme od nevesty začať. Nevesta, vidíte, tradične mala oblečenú žltú kasanicu, bielý fertoch, u nás neboli žiadne dve, jedno, či to bolo hladké, alebo to bolo kvietkované, mala jeden fiertoch. U nás je jeden zvyk, že rubáč bol vyšívaný a tak to bolo, aby tá vyšívka na tom rubáči bola pod tým prúclom vidieť. Takzvaný nádstavek. A veľkosť nádstavka záležala od majiteľky, ktorá ten nádstavek nosila. Alebo ktorá si ho vyšila. No, ale veľkosť. Pruclik, u nás po vrbovčanský pomeraný teda pruclik, bol zelený. Rukávce, čipky boli paličkované. Takisto tie čipky boli aj paličkované na tom fiertochu. A cez ruky mala u nás povedané prehodenú plachetku, ktorá tiež mala paličkované čipky. Obyčajne sa robievalo aj tak,
bývalo, že tie čipky, aké boli na tej plachetke, také mali byť aj na tom, na tej fertuche. Táto plachetka u nás mala dva, jedine slúžia na dva účely. Malejú nevesta, teda pri sobáši, a potom nikde inde sa nenosila a s ňou ju zakryli do trúby. Čiže k smrti ju mala druhý, pri smrti ju mala druhý krát a viac sa nenosila. Úprava hlavy u nás spočívala v tom, že tie mašličky, ak my to hovoríme, boli len bielo-zelené. Vzadu mali zase mala stuhy, zase len bielo-zelené. A na prostredku zelenú mašu. Takto bola u nás a toto hladenie teda bolo do rozmarínu. Všetko pod týmito mašličkami bol rozmarín. Takto vyzerala u nás nevesta, keď sa vydávala ako teda. Každá táto nevesta, u nás bol zvyk, mala dve družičky. Oblečením sa líšili tie družičky len tým, že nemali túto plachetku a mali farebné tie hladenia teda na tej hlave. Poďte prejdite o výkonu. Ešte na Vrbovcoch sa nevesta nezapletala, ale hladila. Takže k sobášu išla nevesta zahladená. Takže keď byla ve vienci, byla zahladená. Podľa starých fotografií mali predtým aj tú partu, ale už v 30. rokoch tú partu, vlastne už ako len kážku, tú čelenku, prestávali nosiť a aj zo spomínania mojej babky povedala, tak ako už tu oznala, že čo sme mijavky, tak aj oni povedali, nebudeme party nosiť, čo sme my mijavky, tak tí party sa vypustili a viac ich nenosili. Už aj na fotografiách, ktoré sú zachovalé v podstate aj z druhej polovice 20. storočia, už je to hladenie tak, jak je to tak. No a žltá kasanica, zásadne žltá kasanica. Žiadna iná biela sa k sobášu nenosila, nosila sa len žltá kasanica. S tým šafránom, jak tu bolo spomínané, Vrbovčanky si poradili, lebo z každého domu bol niekto v Amerike a potom mu začali po predvojnovom a vo vojnovom období posielať látku žltú, ktorá sa nemusela farbiť, ktorá, toto je tá tzv. Americká kasanica, volali to, že americká, lebo bola látka z Ameriky a táto sa mohla prať. Táto kasanica, keď sa zašpinila aj od blata, keby sa oprala, šafrán pustí, muselo sa znova farbiť, lenže už by sa aj farba zafarbila, forma zafarbila a kamerické kasanice sa mohli kľudne prať, takže kasanice sa nosili aj bez šafránu. Dobre, takže ženich. Ženich má súkenný oblek, akože súkené nohavice, súkenný prúclek, pravdepodobne farba je najtmavšia, jak sme doteraz videli, všetkých tmavomodré súkno, mal by byť súkený kabát. V 20. rokoch ešte na kabáte nosili aj halenu, ešte na kabáte halinu nosili a zase taký rozdiel, jak Týka spomínala, už neviem, jak sa to volalo to na tom zadu, ale na Vrbovcoch na haline to bol darmovis. Takže, neviem, hazucha a na Vrbovcoch darmovis. Dobre, takže poďme k družice. Máme tu, každá nevesta musela mať dve družice, tak, no. Každá nevesta mala dve družice, oblečením sa líšili len v tom, že kasanica bola žltá, fiertok bielý, prúcel zelený a líšili sa len touto, tým pletením na tej hlave. Tie mali farebné a takisto aj potom stužky na fiertoku, jedna aj druhá, aj pri rukách mali farebné. Tým sa vlastne líšili tie družice od tých neviest. Pôvodne podľa starých fotografií aj družice mávali biele šnúrky. Potom už neskôr začali si dávať stužky farebné a tým, že Vrbovčanky chodili nielen na Mijavu na trh, ale aj na cez vojnu, keď sa pašovalo meso,
ktoré bolo na Morave nedostatkové, chodili do Brodu, do Kyjova, do Strážnice a tam videli Moravka malované stužky, no tak čo sme mrvými Vrhovčanky menej, tak si dali stužky malovať a tak sa na Vrhovce dostali aj malované stužky a používajú sa teda pri vrhovčanskom kroji aj malované stužky, čo doteraz sme z Myjavskej strany nevideli. No a každá tá družica mala družbu, ktorí oblečením sa nelíšili, čo najtmavšie, jedine už potom tí družbovia mohli mať aj nohavice, tiež tzv. Rajtky, tam sú oblečené, pierka mali a potom jedna výsada, čo bola u nás, každý družba mal tzv. Družbovskú palicu. A to, keď išli k sobášu, tak ten družba... Nestali svat, ale družbe nosili palicu. Družbe nosili u nás palicu. Takže to bolo k tým. A ešte sa vám môžete zdá, my tu máme ešte jednu takú trojicu, dve také nevesty. No, lenže nevestu zahvadenú ve venci, bolo to symbol poctivosti panenstva, výsada, teda mladej poctivej pani, ktorá išla k oltáru. Lenže aj v dávnych dobách chémia robila svoje a niekedy sa pritrafilo, že jednoducho, tak jak vyčianke, že nevesta sa pozabudla a čo s takou nevestou, jak tu vystrojíme. Môžeme povedať, že tie naše praprastaré mami Vrhovčanky boli ženy bohabojné, prísne a chceli byť spravodlivé. Ja som čítal, že nevesta, ktorá teda bola nepoctivá, tak do sobášu mala ísť v slamenom venci. Dlho som rozmýšľal, či aký je tu ten slamený veniec. Až potom mi rozprávala jedna pani minulý rok, alebo pred dvomi rokami, keď na Vrhovciach sa tie párky vyrábali. Takže jej asi prababka zase rozprávala, čo sa jej prababke prihodilo, že teda bola v stave požehnanom a mala sa vydávať a jej mama povedala, dobre, spravila si hanbu aj sebie, tak z hanbu pôjdeš. Chytila províslo, viete, čo je províslo? Upletla vienec a to bol ten slamený venec. Toto bol slamený venec, otočené províslo a mala to byť vlastne hanba pre dotyčnú mladú dámu. Ale neskôr chceli teda ešte byť už aj zásadové, ale už aj také miernejšie, tak od slamených viencov upustili, ale aj tak, aby celá dedina videla, že nevesta není panenku, že nestačí stuštička, krátí sa fiertúšek, ach Bože, prebože, co je to za brúšek, tak chodila v tyranglovém ručníku. Tak, jak chodila dovtedy, jak panna, jak slobodná, v tyranglovém ručníku s viencem, tak išla k sobášu s tým, že plachetku dostala. Symbol tej nevesty, plachetku mňela, ale na hlavie mňela ručník tyranglový. Takže takýto bol kroj pre teda prespánku. Nazvime to, že pre prespánku. Vrhovčani a Vrhovčanky na to mali o mnoho tvrdší výraz, ktorý by dnes ste uznali, že poviete, že hanlivý, že čo to Zús vypustil. Ak budete chcieť, tak my vám to v súkromí povieme, ale naozaj sa na Vrhovciach sa s nikým nepárali. No a ešte tu máme jednu nevestu. Možno sa vám bude zdať čudné, že nevesta čierny fertuch, čierny brucel. A takto išla nevesta. U nás teda bol zvyk, že smútok sa v rodine držal rok. No ale stalo sa, že teda musela byť aj svadba do roka, do toho roka v tej rodine z nejakých zase rodinných príčin. Tak k
keď nevesta bola, už jak to tu bolo povedané, poctivá, dostala zelený veniec, ale už keďže to bola smutná udalosť, nemohla sa teda oprieť si jak tá predtým, tak mala bielú kasanicu, čierny fertoch, čierny prúcel a pochopiteľne tú plaketku. Takto chodila nevesta po smutku. A potom ešte bola u nás jeden taký zvyk, že keď zomrel v dedine nejaký slobodný, mladý slobodný, tak tie slobodné dievčence mu išli za družičky. Tam ich bolo aj 10, aj 20, to ešte sú tu aj také, ktoré pamätajú, ktoré boli teda za tie družičky, ja som tiež tak bola oblečená. A takto išli na ten pohreb, bez tej plachetky pochopiteľne, išli na ten pohreb a každá tá žena, každé to dievča, ktorá bola teda takto, mala ten veniec, tak mala druhú, ktorá na tom cintoríne sa tieto mašličky odstrihali s tým rozmarínom, to sa hodilo teda do jamy na tú truhlu a zostala, išlo sa z toho cintorína len s týmito mašlami. Toto bol jeden taký u nás zvyk, ktorý bol zachovaný až do takých 60. rokov. Ja som ešte začiatkom 70. rokov. Takže to možno, že sa vám to niektorým začudne, že prečo takto v zelenom a v čiernom. No a ešte ten mentík, nakoľko svadby vo väčšine bývali cez fašiangy, keď bolo zima, vrločanská nevesta nikdy v kacabaji nešla, vždy musela ísť v mentíku. Pred tými dvomi rokmi bola výstava fotografií, mali sme pozberaných veľa fotografií z celého 20. storočia a všetky nevesty, mali, ktoré sa v zime vydávali, mali mentík, ktorá ho nemala, lebo hodnota mentíka v medzivojnovom období bola hodnota kravy. Takže hodnota kravy bola hodnota mentíka. Tak ktorá nemala si mentík, požičiavala. No, takže boli aj tento teda nemá tie také strieborné zapínania, boli aj s takými, potom už neskôr boli s takýmito vlastne pletenými zapínaniami, takisto ma bolo vzadu, to bolo šnurovanie, a keďže to bola nevesta, tak dolu na tej takej šľúbke, ktorá sa používala na vyvezovanie tých rohov dozadu, tak mala zelenú mašľu. A družice, keby boli išli s ňou v mentíkoch, tak tie mali strakaté tie mašle, aby aj to bolo odlíšené, že len nevesta má zelenú. Takže to, a samozrejme, že na hlave nemala nič, nemala žiadne prikrytie, mala ten veniec, A cez tú plachetku mala, áno. Cez ten mentík mala tú plachetku. Tak. Takže toľko skrátky Vrbovce. Takže niečo málo poviem o Sobotišti, tak poprosím naše nevestu, že to zvedem. Takže u nás pri Sobotišti bolo typické, že neboli vôbec kasanice. Naša nevesta má obločené listrové šaty, alebo aj inak povedané sú na strúsku. Boli celé biele, jediné, čo na nej bolo iné, tak bola táto zelená šnurovačka do hlavy sa nabera nevesty. Ak bola nevesta z chudobnejšej rodiny, tak mala takýto pekný biely naskladaný fierko. Ak boli ale majetnejší, tak mohla mať ten pekný tyraňový. Už sa nám otočiť. Stužku mala obviazanú bielu na páse a stužka sa nám viazala zo zadu, nie spredu a zväčša do podrite, alebo aj trošku dlhšie. Aby bola nevesta taká robustnejšia, tak pod týmito šatami má ešte bielu škrobinicu, aby jej narobila boky, aby bola taká trošku krajšia, nie taká tulina. A zároveň naša má aj dvoje rukávce, aby bola taká tiež modostnejšia tie rukávce. Na hlave má rozmarinový veniec,
prostriedku takýto prinkáčik a vzadu má mašličku, na ktorej je takisto takáto kvietinka. Obuté mávala zväčša čišni s pednou sárou, alebo ešte mohli byť aj kozačky, to boli také vybíjane z biely. Čo sa týka ženicha, tak ženicha máme zajtka s oblekom. Ženich mal bielu vyšívanú košelu, buď bola vyšívaná ručne, alebo tam boli biele vyšívané stužky. Na pierku má zelené mašličky a z hlavy nevesí jednu kvetinku. A obuté mal takisto čižmy. Toto, táto nevesta, je starší variant zo Sobotišťa, taká prvá polovica 20. storočia. Novší variant, keď už bolo len látok viacej, tak nevesta už nemala takéto šaty, ale mala zelený prúcel, ale listrovú sukňu. Tuto napríklad na fotky vidíme moju bradavičku po svadobnom kroji svojim pánom manželom. Celkovo úprava bola nevesty rovnaká, ale teda už mala sukňu a prúcel. Teraz, každá nevesta v nás Sobotišti mala družičku, mala aj dve. My z kapacitných dôvodov máme len jednu na ukážku, ale vždy tá nevesta mala dve a ak bola zo zemianskej rodiny, tak mala aj štyri, tak sa ukázalo, že sú bohatí. No, takže rozdiel nevesta a družička bol len v tom, že vlastne družička mala na sebe modré a kvetinky boli buď ružovo-biele, alebo ružovo-modré. Toto je napríklad treba ten novší variant svadobného kroja, takto isto vlastne bola aj nevesta oblečená, len toto bolo v zelenej a toto v bielej. Takže družička má na sebe, keď sa mi otočíš, aby to videli, znovu teda listrovú sukňu už iba, bielú stužku na pásy. A takto teda bola zaznamená nevesta, nevesta len teda v inej farbe, ako môžete vidieť, keď sa potom prejú pohľučne, tak to ešte lepšie vidíte. Čo sa týka družbu, tak ho máme tiež v rajtkovom motíve, kroj, barajtky, sako a družba už mal vyšívanú košelu s náprsenkou. Na pierku mal znova kvetinku z zapletenia nevesty. Obuté mali obyvaré čičmy, alebo v prípade aj topánočky, ale to už bolo také novodobejšie. Takže ja myslím, že takto skrátke od nás všetko a môžete sa ísť prejsť. Thank you.
nášho regiónu. Nech sa páči, Ľubina a Stará. Prišli sme sem z obce Ľubina z Veľkej Javoriny a predvedíme vám kroj od nás ľubinský. Ja poprosím, že necháme vesť do predu. Aj družičky na ich úrode na spolne. Tento svadobný pár, ktorý vidíte pred sebou, sa časovo mohol stretnúť, avšak, aby niekto nepovedal, že nedodržiavame obdobia nosenia krojov, rozdelíme ich. A predstavím vám kroj z konca 19. storočia, ktorý bude ženich a medzivojnové obdobie, ktorý bude nevesta. Ako vraveli organizátori, čo nemôžeme sem doniesť ukázať, to treba hovoreným slavom. Takže ja začnem najstarším typom kroja, a to ženským, ktorý tu nemáme a patrí k ženichovi. Ženský kroj, ktorý sa nosil koncom 19. storočia, sa nezachoval, avšak vieme, že sa skladal z lokálcov z jednej barony, vyšitým na obliecku a kovieri zelenou korankovou výšivkou, ktoré boli ozdobené brošinou, zeleného kamizolu s brokátom, ktorý mohol byť aj zo saténu, žoršetu alebo zamatu. Ďalej mala nevesta biele sukne, siahajúce pochodníky z jemnej bavlny a bielej zástery z jemného hlu alebo opálu, ktorá bola stredom rozdelená mreškou a bielou čipkou našitou do okola. Okolo pásu bola viazaná bielou alebo zelenou sukňou, vpredu smerujúcou stredom zástery. Oblečený mala mentík, bol to kabát z modrého sukna, premovaný kožušinou. Ak bola nevesta chudobnejšia, išla na sobáš v ratine, bol to kabát z bieleho sukna. Cez ruky mala prenožený pás tenkého plátna s čipkou na koncu. Na hlave mala pártu. K začepčeniu sa používal vyšívaný čepiec, cez ktorý bol uviazaný patis. Patis bol pás jednej látky z batistu, dlhý asi 2,3 metra a široký 30-35 cm, na koncov zdobený bohatou výšivkou. Môžeš to rozprestrieť? To máme patis. Môžeme povedať podľa výšivky a čipkovania, že táto nevesta určite rekordovaná nebola. Máme tu ženicha z konca 19. storočia. Mladenci okolo roku 1900 sa ženili v bielej šifonovej košeli, svetlomodrých nohaviciach, svetlomodrom kamizole a obidve tieto súčasti kroja sú zo sukna a sú vyšité modrou tmavou výšivkou. Na sobáš sa nosil sukenný kabát. Cez zapnutý kabát má ženich prekríženú odvarnú šatku, ktorú dostal od nevesty. Táto šatka mohla byť zelená, modrá a neskôršia uvidíme kvetovaná. Malý klobúk, môžeš si na chvíľu dať, mal zdobený pierkom zo štyroch halúzov rozmarín. Cestou na sobáš mal pierko vpredu a zo sobáša mal pierko vzadu. Na nohách mal obuté čierne kožené čižmy. Svadobný pár medzivojnového obdobie. Katka, môžem poprosiť. Keďže ženicha tu nemáme, ale mali sme tu veľa párov z takéhoto obdobia, jeho obdobie si vám to predstavíme. Modrý sukenný kroj sa prestal nosiť v rokoch 1900 až 1910. Používal sa už len príležitosti. Začiatkom 20. storočia sa muži ženili už pánskych alebo tzv. Mestských oblekoch, ktoré boli pohodlnejšie. Pozostávali z bielej košele, z jednej bavlny, mali nohavíc, vesty a saka zvolené látky, na ktorom bolo pripevnené svadobné pierko. Nevesta z princí vojnového obdobia. Takže máme pred sebou kroj ľubinskej nevesty, pre ktorý bola typická zelená farba. Tak ako vyšívaný koránkov, kamizolu, tak i stužiek na rukách a okolo pásu, pretože zelená farba znamená mladosť a biela nevinnosť.
Svadobný kroj sa skladá zo spodnice, riasenej etaminovej sukne a zástery z vyšívaného organtínu. Rukavce sú ušité z etamínu a ozdobené na oblecku a na golieriku, ktorý tu vidíme, zvaného i obojkom, zelenou prorankovou výšivkou a ozdobené sú brošno. Kamizol, ktorý teraz nie je vidieť, nakoľko je schovaný pod kabátikom, je taktiež ladený do zelená a je ušitý z brokátu. Na kamizole má čierny zamatový kabátik, ktorý nevesty nosili na sobáš v zime i v lete. Nevesta bez kabátiku bola neustrojená. Na hlave je svadobný veniec z voskových kvietkov, lístkov a slzičiek. Obuté má čierne kožené čižmy z tvrdou sáru. V ruke drží obrúsok z konopného plátna a keď išla na ruka osobáši prvý raz do kostola, mala na hlave krásny vyšívaný čepiec a na ňu priehľadný dilangorový ručník s krajkou, aby bol tento čepiec vidieť. Tam máme dilangorový ručník, kontinuje čepiec vyšívaný. Družičky. Družičky majú na sebe oblečený sviatočný odev, ktorý pozostáva zo spodnice, bielej riasenej sukne a zástery z etamínu. Rukávce z vyšívaného organtínu podľujú na oblecku a kolí na golieriku, prorankovou výšivkou, pričom tento je zhodnutý brošňou a kamizol je dosatému z ústva naše kýby umývky. Hodlárna alebo štofová stuha na rukávcu musela byť rovnaké farby ako širšia stuha okolo pásu, ktorá siahala až po okraj sukne. Ku kroji ďalej patrí ručník s krajkou, je to šatka z farebného etamínu, lemovaná bohatou vyšívanou ručníkou. Obu majú kožené čižmy, tieto už sú trošku modernejšie, už nie sú s temnou sárou. Spomínané proránky. Je to bohatá pestrofarebná výšivka na našom kroji s tónkovým stehom. Charakteristický je kruhový motív v ornamentike, pričom tento motív sa v okolí Ľubiny vyšíval v takom zostupení, akom sa s ním nikde inde na Slovensku nestretneme. Ornament predstavoval ľudy a dierky pripomínajúce rastrné motívy. To je asi tak v krátkosti všetko o našom ľubinskom kroji. Ten mal vyšívanú košelu.
pierko s mašľou, sako a na klobúky nosili turanci málo, nebo zdobený pierkom, ako pijaci. Takéto kabátiky. Možno tým, že svadby bývali väčšinou zimné. Keď mal vždycky v takom zimnom období, tak nosievali tieto kabátiky. A družičky, kde boli podobne oblečené ako nevesty, akorát na hlave mali ručník. Takto uviazali po turánsky. Družba, ten mal tiež podobný kroj ako Mianci. Hovorili teda, že pod Javorinou sa väčšinou nosili takéto zo sukna nohavice, zo sukna vesta a vyšívaná modrá košela, väčšinou teda vyšívaná modrá a pierko mal tiež túto čižmy. Takže chcem, aby ľudia boli na to také trošku hrdí. Nie, pícha, ale tá hrdosť, že sa nosí. Dobre? V podstate všetky varianty svadobných projektov, ktoré sme vám dnes predstavili.
vesty, najvyššie misi, milí pán starosta, organizátori, domáci, hostia, milí priatelia. Pre mňa je veľkou cťou, že môžem odovzdať do užívania a uviesť do života tieto dva nádherné kalendáre. Skôr ako to urobím, tak chcem sa neskôr poďakovať za ten obrovský zážitok, ktorý mám dnes z toho festivalu. Toľko neviesť, krásny neviesť a toľko šikových želikov dohromady som ešte nikdy v živote nevidel. Verím, že aj vy si to veľmi vážite a verím, že aj naši starí otcovia a staré mami, ktoré sú už v nebi, sa dnes mimoriadne radujú, lebo si uctíme to vzácne unikátne dedičstvo, ktoré nám Boh zanechal. Že dnes sa v nebi určite veľa spieva, aj tancuje. Aj samotný Pán Boh je určite veľmi rád. A hlavne vtedy, keď pod tým nádherným krojom máme aj srdcia, ktoré sú oblečené do skvejúceho otca a čistého rúcha. Tá náboženosť a ľudovosť vždycky patrí k sebe. Keď človek išiel pred nejakú autoritu, alebo napríklad v trojicách starostovi, otce, farárovi, učiteľovi, alebo chcel ísť lekárovi, tak siahol do tej truhlice a vytiahol si pohodlné, pekné, čisté oblečenie. Ale keď človek predstupuje pred tú najvyššiu autoritu, a dneska to zvlášť cítim, prišli sme dokonca krojok do chrámu Božieho, že Pán Boh sa veľmi teší. A ako som povedal, nie len z tej vonkajšej krásy, ale aj z tej vnútornej krásy. Chcel by som vás všetky, ktorí ste sa dneska uviekli do krojov, alebo ktorí milujete kroja, ktorí sa radi uviekate do krojov, povzbudiť, aby to nadšenie a ten zápal, tá horlivosť a láska ku krojom u vás nikdy nevyhasla. A keď budete mať tieto nádherné kalendáre položené na stole alebo na túto zavesené na stene, tak prosím vás, vy, ktorí sa radili na tieto krojom, zaznačte si do toho kalendára čo najviac termínov, kedy sa oblečiete do kroja, ale nie len tých tradičných, ale vymýšľajte a mobilizujte vaše rodiny, celé obce. Prekvapte starostov alebo farárov na bohoslužbách. No verím, že dneska sa všetci tešíme. Ešte raz ďakujem aj organizátorom za tento nádherný zážitok. Aby som veľa rozprával, že určite čakáte, že uvedieme teraz do života tieto kalendáre. Tak ja navrhujem, že keď pritom si chceme aj uctiť prácu tých, ktorí túto pripravujú tie fotografie, tie kalendáre, keď máme aj poďakovať Pánu Bohu za silu a trpezlivosť, ktorú dal pri tvorbe týchto kalendárov, keďže je to taká chvíľa vďačnosť, nože postavme sa. No a milé kalendáre, slovia aj ten nástený. Ja vás v tomto chvíľu slávnostne uvádzam do života a vás požehnávam. Nech sa skriete na stoloch i stenách našich domácností. Nech motivujete ku láske, ku krojom. A nech ste mocným svedectvom toho, že v dnešnej dobe si dokážeme uctiť to jedinečné, nádherné, unikátne dedičstvo našich otcov a mám. Tak, kalendáre, žehnám vás, no a veľa zdaru, užitku a radosti. Ďakujem vám, pán Pravdu. Rok som veľa. Ďakujem.
A chcem len podotknúť tu vedľa nástroja krásnych krojovací, teda pani Marátu Domácu, už ste dnes počuli, ale máme tu ešte pani Marátu Bachovú, ktorú nájdete aj v tom kalendári, aj pánu Možďara, aj v tom kalendári slovovo, aj to je v podstate pán Paráštepe, ktorý vám dnes lektoroval o prvovčanských krojoch. Kroje a cirkev, nábožnosť, pobožnosť boli vždy previazané, preto sme sa rozhodli aj ten stolový, aj ten 13. kalendár fotiť v interiéroch chrámov Boží v našom regióne, aby ste videli, že vlastne tie svadobné kroje sú v tých kostoloch doma. To je ich prostredie, pre ktoré boli určené. Tam patria, tam najlepšie.